také aj typy vyšetrovateľov, jak bol pán Čuril alebo je, jeho kolektív, tak im je jedno, kto je nadriadený, oni vyšetrujú podľa zákona. Aj takí vyšetrovateľia sú v policajnom zbore. Viete, policajt, ak chce byť dobrý policajt, tak musí mať chladnú hlavu, planúce srdce a dokonale čisté ruky. Keď mu niečo z tohto chýba, tak potom bude voliť stranu smer. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim eštejmostiom je bývalý policajný prezident a v súčasnosti poslanec za progresívne Slovensko, pán Jaroslav Spišiak. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň. Pán Spišiak, už ste sa naučili dlho rozprávať o ničom? Tak ako ste to hovorili o politikoch? Vyskúšame. Zatiaľ vám to moc nejde. <laughs> <Nie>. <laughs> uh... Tešte sa zo zvolenia do parlamentu 70 tisíc krúžkov, alebo čakali ste viac? Vieme, že vaše, vaši súperi, napríklad Robert Kaliňák, mali 130 tisíc krúžkov. Je to neúspech z vášho pohľadu? Na lepšie porovnanie je pán Gašpar. Ten mal 130 tisíc. Čižeš Aha, pardon, pán Gašpar, pomýlil som si to, áno. Áno, tak demokracia, demokracia, voliči volia. No, tak to tu dopadlo. A vy... Ja som osobne sám príjemne prekvapený z tých 70 tisíc. Nemyslel som si, že toľko ľudí bude priamo mňa kruškovať. Zavezuje ma to. Cítim zodpovednosť aj takú oddanosť tým ľuďom, lebo zrejme ma kruškovali preto, že verili v to, čo hovorím, čo tvrdím, čo som robil, tak si myslím, že musím v tom pokračovať. Cítite aj sklamanie z toho, že vlastne nevznikla tá štvorkoalícia, kde by bolo aj progresívne Slovensko, ale že sa črtá iná vláda? Nie, črtá sa, tak už je zrejme, už je, už je to načrtnuté. No, to sú výsledky volie to je demokracia. Tak toto dopadlo, musíme sa s tým vyrovnať a pôsobiť v tých pozíciách, v ktorých sme. Na vy by ste preferovali, vy ako osoba, keby ste boli súčasťou vládnej moci už v tomto volebnom období? Áno, však ja som... Každý politik chce byť súčasťou vládnej moci, lebo len tak môže presadiť to, čo presadzovať chce. Čiže samozrejme, že by som chcel, aby progresívne Slovensko bolo súčasťou vlády, len dopadlo to inak. Len proti hra taká tá štatistika, že strany, ktoré vlastne sú novozvolené do parlamentu, ktoré mali tú vládnu skúsenosť, to takmer nikdy neprežili. Vieme, že raz uh, jediný, kto to ako tak prežil, bola Saska s odretými ušami, ale ostatné strany vieme, že aj, aj v tých minulých volebných obdobiach uh, to mali veľmi náročné. Čiže nemyslíte si, že ak by ste boli ešte aj v rámci koalície, kde by bol iný premiér, možno aj iný minister vnútra, um, že by vás to nejakým spôsobom rozložilo? Progresívne Slovensko by to určite nerozložilo by sme sa prispôsobili tej situácii, v ktorej je. Snažili by sme sa to robiť tak, aby sme čo najviac, najviac eliminovali pôsobenie tých názorov, tých síl, ktoré tu prezentuje Smer alebo Slovenská národná strana. Poťažňa aj hlas, ak by bol súčasť tej koalície. No uvideli by sme, že dokedy by sme to vydržali, odolávať tomu úrputnému náporu, tak to vidíme. Uvedeli by sme, takto je to tak, ako to je. Prečo podľa vás si Peter Pellegrini z takej, povedzme, veľmi príjemnej ponuky, kde by mohol byť premiér, mohol, mohol mať aj ministra vnútra, vybral ponuku inú? Ak viete, hovoríte príjemnej ponuky, tak byť premiérom v tejto situácii, viac menej kritickej, krízovej, svetovej, ekonomickej, nie až také príjemné byť premiérom, Príjemnejšie je byť predsedom vlády či predsedom parlamentu, keď ideme o to, že čo je príjemnejšie. OK, no ale vieme, že Peter Pellegrini bol premiérom aj napríklad počas pandémie covidovej. Tam, tam jeho um, vlastne popularita stúpla na najvyššiu mieru, lebo relatívne dobre sa mu darilo uh, komunikovať uh, tie vývoje udalostí. No taj, aj tá strana Hlas bola vlastne postavená ako premiérska. Ano. Že vtedy vlastne, keď bol na navíslný Pelegrini, mohol sa fotiť s tými rôznymi štátnikmi, a vtedy mu to nejakým spôsobom išlo. Takže prečo toto vymenil za to byť predsedom parlamentu podľa vás? Sú tam nejaké hry v pozadí? Určite, určite. Tá masa, alebo aj tí významní činiteľia v, tom, v tej strane Hlas skôr preferovali aj to verejne prezentovali súľad zo stranou Smer verejne v kampanii kritizovali progresívne Slovensko, kritizovali liberalizmus, kritizovali vlastne všetko, čo predstavujú súčasné opozičné strany. Takže potom by už bolo ťažko tvrdiť niečo iné. No a ako by to... Uh... A ešte keď sa vrátime k tomu, jak si naznačoval, že on v podstate bol počas Covidu premiérom, bol v tých začiatočných fázach. A práve jeho vláda urobila to tie opatrenia, že všetkých občanov, ktorí sa vracali do zahraničia, slovenské orgány, policia zatvárali do internátov, nepustili ich domov. Proste to, to najväčšie obmedzovanie osobných slobod bolo práve rozhodnutím pána Pelegrínyho. Možno to lepšie odkomunikovali, ak potom pán Matovič tie svoje opatrenia vlastne... A potom pani Saková bola známa tým, keď si myslela, že je vypnutý mikrofón, že vlastne, že potom niekto zaplatí ten, kto príde. Dobre, a ako to teda bolo s tým ministrom vnútra? Bola tam taká ponuka pre ňoho, že by teda bol aj premiér a mal aj ministra vnútra, alebo lebo tie názory sa líšia trošku? Názory sa líšia. Za prvé to nebola oficiálna ponuka, lebo nie pán Šimečka, nie progresívne Slovensko mohlo dávať oficiálne ponuky, lebo ponuky mohol dávať a rokovať o vláde pán Fico. Tu boli len debaty, že čo keď to dopadne inak, tak potom ako by sme postupovali. Čiže ponúknuté mu bolo premiérske kreslo a potom sa zvažovalo aj ministerstvo vnútra, ale nie pre stranu Hlas, ale buď pre inú koaličnú, koaličnú stranu, čiže buď SAS alebo KDH, alebo keď nie, tak nejaký iný nezávislý expert, na ktorom by sa dohodli všetci štyria. Čiže dať ministerstvo vnútra rovno hlasu, to nie, tomu nebolo ponúknuté. Mm, lebo tak, to, tak som to mal pocit, že som to... Niektorí to takto prezentovali, alebo tak o tom hovorili, ale toto bola realita. A nebola to chyba, nebol to taký ten posledný dôvod, keb, ktorý keby vedel, že má ministerstvo vnútra, že by išiel do toho s vami? No nemal by ministerstvo vnútra, tomu nebolo ponúknuté. No však ja práve <laughs> hovorím, že to bola tak... Či to, <laughs> to nebola, nebola vôbec, chyba? to nebola žiadna chyba. Lebo ako je zrejme zo všetkých možných už súčasne koaličných dohôd, rokovaní, aj všetkého. Keď si to zanalizujeme, tak je nad svetlo sveta jasnejšie, že oni to mali dohodnuté ešte pred voľbami. A vy máte nejaké zákulisné informácie ohľadom tohoto? Netreba mať zákulisné informácie, treba sledovať vývoj, treba sledovať, kto čo hovorí, ako sa správa. A z tohto je to jednoznačné. Takže nemáte nejaké zákulisné informácie, že už to bolo dopredu dohodnuté? Len je to len je to nejaké vaše pozorovanie subjektívne a nie len moje, každého, kto to objektívne hodnotí, tak musel, musí sa dopracovať k tomuto záveru. Dokonca aj vlastne postup pri rokovaní bol vlastne orientovaný na to, že ak Pelegrini pán, pán hlas nepristúpi na túto štvorkoalíciu, tak bude jasné, že, že to nerobí preto, lebo že sa vzdáva nejakej super ponuky. Mm -hmm. Vieme, že nominantom na ministra vnútra je Matúš Šutaj -štok. Prekvapila vás táto nominácia? Nie. Prečo tam nedali Denisu Sakovu? Lebo tam dali tohto človeka, o tom to sa vedelo už dávno, že to bude on, ak budú mať ministerstvo. No ale akú má on kvalifikáciu, alebo prečo, prečo práve on? Tak jeho kvalifikácia je zrejmá z jeho vyjadrení vo volebnej kampani, že jeho najväčšia kvalifikácia, alebo to oddanosť, spočívala v tom, že chce všetkých vyšetrovateľov, policajný manažment povyhadzovať, jednoznačne chce skončiť vojnu v polícii. No a jeho názory ohľadom ministerstva vnútra boli len tieto. Čiže... No, a to, bol, to je taký unikát, akože v hlase, že Denis Saková sa, má podľa vás iný názor alebo iný stranici, že naozaj on bol taký najradikálnejší, nie je to taký nejaký prevládajúci názor u nich? On bol ten, kto tento názor oficiálne verejne prezentoval. Niekoľkokrát ho museli aj korigovať, že to je jeho osobný názor, že to nie je názor strany smer, strany hlas. Čiže on mal túto rolu. A teraz ju dostal. On, myslím, že bol aj ten prvý, čo hovoril, že treba zrušiť špeciálnu prokuratúru, alebo to bolo v nejakých tých otázkach na Markíze. nie som si teraz úplne 100% istý. No, každopádne on hovorí o, o viacerých ľuďoch, hovorí o Danielovi Lipšicovi, hovorí o, hovorí o pánovi Hamranovi a hovorí teda aj o tých vyšetrovateľoch a o tých riadiacich funkcionároch, e, vlastne všetkých tých, ktorí boli zbalení, keď pán Šimko dal takéto vyjadrenie, e, jasné, nejasné, ohľade, ohľadne politickej e, kontroly policie. Mm, ako si vy toto vysvetľujete, že on na, naozaj hovorí, že dúfa, že všetci tí, čo mali zbalené kufre za Šimka, ich ešte majú a že sa budú teda za ten 1 až dní pratať. No v prvom rade není to príliš ani demokratické, ani korektné, aby novo nastupujúci minister vnútra rovno s takýmito odkazmi nastupoval do svojej pozície, že sa majú ľudia baliť, alebo že sú špiny, alebo že sú zločinci pomaly. Proste toto asi by sa nemalo takto hovoriť to je jedna vec. A druhá vec, on hovoril presne na chlop to isté vždy, čo hovoril pán Fico. Čiže on len hovoril presne to isté, čo pán Fico. V tých kampaniách a v tých, tých dehonestujúcich vyjadreniach voči policajnému manažmentu, voči vyčetrovateľom aj voči špeciálnej prokuratúre. No vy hovoríte, že sa na to veľmi tešíte, že budete robiť opozíciu pánovi Šutajovi Eštokovi. Príde vám on ako slabý kandidát na ministra? Zatiaľ nepoznám jeho názory ohľadom ministerstva vnútra, ako by chcel sa ujať tejto pozície, ako má premyslené systémy koncepčne. Ministerstvo vnútra to není o tom, že treba povyhadzovať pár policajtov, to je oveľa komplikovanejší problém. Zatiaľ o, tých, o tom, ako to chce riadiť, nikde som nepočul, tak uvidíme, ako to má premyslené, no a potom to budeme sledovať a upozorňovať, ak by niečo robil v rozpore s efektívnym vývojom, demokratickým vývojom a tak ďalej. No ale neodpovedali ste mi. Čo bola otázka? Teda <láž> som sa zakecal. Či je to podľa vás slabý? Uh, a odpovedal som vám. Nie, vy ste neviem. povedali, že neviete, ale neviem, tak z nejakej preto, kvalifikácie? Odpovedie, je, že neviem. Preto, lebo neprezentoval akoby riadil ministerstvo vnútra. Tak keď raz neviem, okay. čiže dobre, čiže... nechcem hneď povedať na rovinu, že je zlý, že neviem, lebo neviem, tak ja nikdy nehovorím to, čo neviem. Mm -hmm. Vy, ste, vy máte celkom vľad do fungovania ministerstva vnútra, lebo ste robili poradca pánovi Mikulcovi, ale ja som počul, že vy ste to de facto za ňoho riadili. Že on ako človek, ktorý prišiel z vojenského spravodajstva o tom, nemal ani šajnu a že vlastne robil všetko to, čo ste mu vypovedali. To tiež nie je pravda. To len niektorí tvrdia, že to tak bolo. On bol minister, ja som bol jeho poradca, ktorý som pomáhal prezidentovi policajného zboru metodicky, alebo na základe praktických skúseností nejak reformovať políciu. Či ste na to? Toto sa podarilo? No podarilo by sa, ak by neboli sústavne krízy a ak by sa nerozpadla vláda. Aj dvakrát. V takéto situácii je ťažko dokončiť nejakú reformy, lebo to pracujete s ľuďmi. Niektorým zanikne pozícia, niektorým vznikne. Nie. To sa nedá robiť, keď je neistá vláda, keď je keď podpora či už finančná alebo koncepčná, jednoducho je otázna. Okay, a mali ste s ministrom Mikulcom nejaké rozpory? Stal sa niekedy, že vy ste mu niečo poradili a on to tak neurobil, ako ste chceli? Ja do jeho činnosti ako ministra som mu neradil, preto, lebo ja som bol jeho poradca pre reformu polície. Tam sme nemali o čom debatiť. Uh, prečo ste neskončili možno na kandidátke Olano? No preto, lebo... Keď vlastne on vás dostal na, takú, na takúto funkciu, tak prečo ste ne, ďalej neputovali spolu? Lebo ja diametrálne mám odrišné politické názory, jak je, jak je názor Olano. Absolútne. hej? nesúhlasím s politickými názormi Olano, alebo teda konkrétne pána Matoviča. A to je čo? Nejaký boj proti korupcii? Tam nesúhlasíte s ním? Alebo v čom s tým nesúhlasíte? No to vo všetkom. No, tak povedzte... <laughs> Napríklad v boji proti korupcii alebo proti zločinu organizovanému. No. Vyklikovanie na každého, že je mafián a udážať každého, to, to není, to není boj proti mafii, to treba robiť inak. To je v kocke všetko. A na koho teda by podľa vás verejnosť alebo nejaký politik mohol vykrikovať, že je mafián? Tak politik nemá vykrikovať na nikoho, že je mafián. Aj keď mafián skutočne ale ako on môže vedieť, že kto je mafián? Tak, tak vy ste boli e, po, dlhoročný policajt. E, myslím, že aj za vás unikli tie mafiánske zoznamy, nie? Neunikli. Takže neunikli. <laughs> Za prvé, to neboli mafiánske zoznamy. Čo to, bolo? To len mafia sa snažila urobiť proti mne diskreditačnú kampaň, že unikli nejaké mafiánske zoznamy. Viete, to bolo celkom iné niečo. No tak mi, vysvetlíte, že kto je to ako, lajkový, že kto je to teda mafián? mafián je člen zločineckej organizácie, ktorá sa nazýva mafia. Tak sa nenazýva žiadna. je to také zľudovelý názov. Mafia. Dobre, a musí tam byť aj nejaká zločinecká organizácia, takže čo, aj nejaké, nejaká skupina, ktorá, dajme tomu, robí len daňové podvody a niečo je také, to... keď je, sú organizovaní, tak je to automaticky mafia? Zločinecká organizácia rovná sa so mafia? Nie, je, existuje v tom kriminalistickom ponímaní rôzne štády a tohto. Zločinecká skupina, to je v našom trestnom poriadku zákonne. Zločinecká skupina, o tom existuje, to už není zločinecká organizácia dokonca. To už je vyššia forma, kde je defin, definovaná hierarchia riadenia. Dobre, a, tá, a to už je teda tá mafia? To už by sa tá organizácia, zločinecká organizácia mafiánskeho typu. To je celé tak. A čo je to ten mafiánsky typ? To je napríklad Kozanostra, Nrangheta, Komora. Dobre, ale čo spraví z daňového podvodníka, alebo dvoch, troch, ktorí sú organizovaní, ktorí spolu majú nejakú kanceláriu, kde to robia? Ak sú dvaja, tak sú dvaja, tak nič. Keď sú traja a sa dopredu dohodnú, že budú robiť daňové podvody, no. premyslia si to, majú to naplánované dlhodobo a potom si ešte premyslia, že ako budú legalizovať príjmy zo ziskov, ktoré takto získajú, tak toto už je podľa nášho trestného zákona zločitecká skupina. Dobre, ale... Čo... Čiže nemusia byť vyslovene mafiánie tohto zločinci. Dobre, ale čo, čo, kto je toto teda ten mafián? Tak to sa treba opýtať pána Matoviča, ako myslí on, že sú všetci mafiáni. Z policajného hľadiska. Z policajného hľadiska vám hovorím. Na Slovensku oficiálne ja ako profesionálny by som nikoho nenazval, že je mafián. OK, čiže nemáme tu takú organizovanú štruktúru. Možno by sme mohli nazvať toho, teraz si nespomínam meno, toho Taliana, čo tu... Vadala? Vadala napríklad. To už bol mafián. Dobre, lebo bol v nejakej organizácii, ktorá čo už mala aj... Musí tam byť v tom násilie alebo... Nemusí byť násilie. Trestná činnosť. OK. Nejaký spôsob organizácie to je tam... Organizácie, ktorá podniká tak, že pácha trestnú činnosť. Čiže v rozpore so zákonmi podniká. Či už ekonomicky. To násilie, nie násilie je násilie to najdôležitejšie. Násilie je len nástroj k tomu podnikaniu nelegálnemu. Presadiť svoj názor, získať obchodných partnerov, Je, buď tam bude tvoj podpis alebo tvoj mozog. To sú, to sú, to sú, to sú násilie okay. v dnešnej dobe. Okay. Myslíte, že Igor Matovič ten boj proti korupcii, boj proti organizovanému zločinu na Slovensku nejakým spôsobom sprofanoval, že mu minimálne v tomto poslednom volebnom období spravil viac škody ako užitku? Alebo to čo vlastne urobil, že teda ako on hovorí, že otvoril ruky policii, priviedol tam Mikulca, Mikulec zase priviedol vás, Hamrana a podobne, že, že ten jeho pozitívny efekt na tieto konania prevažuje. Pozitívny efekt v tomto celom bolo to, že samotní policajti konali to, čo im zákon káže alebo umožňuje vyšetrovať trestnú činnosť a keďže pracovali na Národnej kriminálnej agentúre, tak rozkrývať organizovanú trestnú činnosť. Toto robili. Začali s organizovanou trestnou činnosťou, organizovanou zločineckou skupinou Takáčovci. Dostali sa k nejakým svedeckým výpovediam. No na to ešte nebola mafia. To už bola, povedzme, po Slovenská taká. Takáčovci, síkorovci, proste toto už môžeme nazvať, že je zločinecká organizácia, ktorú by sme mohli nazvať, že je mafia. No a postupne sa dostávali k svedeckým výpovediam o, o štátnych úradníkoch, tých obvinili, tých začali svedčiť o iných štátnych, vyšších štátnych. No toto robili tí policajti a toto robili napriek tomu, že tu bol v podstate pán Matovič, premiér, alebo vo vláde. Napriek, nie vďaka? No aj napriek. Tak vďaka, aká vďaka? On, on, premiér nemá čo diktovať, nemá čo zasahovať, nemá, on, len, môže. on len, on len, on len, on len sa do toho nemá čo starať to, že predtým hovoril, že všetci pôjdu do basy, tých treba zavrieť, tých pôjdu do basy, v parlamente ukazoval pásikavé uniformy, že toto treba odovzdať tým ľuďom. No toto vlastne spôsobilo to, že teraz aj pán Fico môže rozprávať presne tým istým slengom, že sú všetci mafiáni, alebo vlastne aj pán Matovič to rozpráva, čiže tak. Dobre, takže mal nejakým spôsobom neutrálny efekt, že nejakým extrémnym spôsobom tomu nepomohol tej no, on, on má za úlohu ako politik tomu keď už tak politicky pomôcť, politicky zabezpečiť, ak má tá polícia, ktorá vyšetruje právne problémy, napríklad paragrafom 363 alebo inými právnymi, že neumožňuje sa ďalej vyšetrovať preto, lebo sú tam rôzne zákonné obmedzenia, povedzme kompetencie, tak treba okamžite prijať právnu úpravu, aby otvorila ruky. Toto sú otvorené ruky politicky. Otvoriť im ruky zákonnými opatreniami a zákonmi okamžite, aby policia mohla konať zákonne. Toto je rola politika, otvárať ruky. Pridelovať im kompetencie zákonné a nie... Toto je rola politika. No a to tu, povedzme, tá koalícia nakoniec zlyhala, lebo, lebo v podstate neurobila v tomto smere nič. Áno, oni to síce vysvetľujú rôznymi vecami, ale niekoľkokrát som predstaviteľov tejto strany konfrontoval. Čo policajný prezident, pán Hamran, hovorí, že on si sám dá teda žiadosť do civilu. Je to podľa vás správne rozhodnutie, alebo mohol ešte chvíľku zabojovať? Viete, ja ho poznám, sa tak rozhodol, tak sa tak rozhodol, nechcem sa o tom ďalej rozširovať. Ja napríklad, ja som bol dvakrát v takej pozícii, že nastúpala vláda, ktorá diametrálne bola odlišná od toho, čo som ja chcel robiť. A ja som tam bol až do konca, až kým ma nevyhodili. OK, čiže vy by ste zostali? Ja určite. Akú moc má v tomto policajný prezident? Čo ak by naozaj táto garnitúra vymenila? iba uh, policajného prezidenta a dal tam niekoho, kto proste možno rov, za, zastáva rovnaké názory ako, ako pán Šutaještok. Uh, čo, čo by vlastne takýto človek spraví s policiou? A teraz ktorý... Policajný prezident, nejaký nový, neviem. Tak ten nový? No, no tak... V podstate, v podstate, policajný prezident riadi policajný zbor, nie je minister vnútra. Vidálnych zákonných možnostiach. Čiže ten policajný prezident, už tí samotní policajti, o policajti poznajú funkcionárov, vedia, už to bude signál, že keď tento je policajný prezident, tak si môžeme dovoliť to, čo sme si za, za toho predchádzajúce dovoliť nemohli. Lebo viete, to je to naj... Tí policajti vlastne poznajú a vedia, že keď tento bude policajný prezident, tak sa možno bude dať vybaviť pozícia, funkcia kariérny postup. Nemusíme sa až tak snažiť vyšetrovať ekonomické, ďaleko do spoločenských najvyšších sfér siahajúce vyšetrovania, lebo jednoducho to bude štandard. Dobre, čiže niekedy stačí už len, keby tam nejaký takýto človek prišiel a nemusí ako na oko povyhadzovať, spraviť nejaké čistky, čo sa týka vedenia policie ale presiakne vlastne, vytvorí nejakú spoločenskú a atmosféru pracovnú v tom kolektíve, že už to samotné znemožní to tie vyšetrovania. Áno, no a potom on môže vymeniť svojich podriadených, priamých Rovno. a zase... Zas, Rovno môže, áno, môže, pokiaľ až po nejakých krajských riaditeľov, okresných riaditeľov. Teraz platí zákonná úprava, že môže neuznáme dôvodov nadriadeného vymeniť. Čiže No a podľa toho policajti budú vidieť, že koho menia, koho za koho. Aha, čiže uvidia, že dobre, tento, ktorý bol, ja neviem, spravodlivý a tak ďalej, ten je vymenený za niekoho a ten, kto... Za niekoho, kto je kamarát, keď berem napríklad okresné alebo krajské štruktúry, tak dosadia ja tam človeka, o ktorom vedia tí policajti, že chodí na polovačke s mienkotvornými osobami, vidia ho na štadionoch alebo na nejakých iných spoločenských aktivitách s konkrétnymi osobami, o ktorých tie miestne štruktúry vedia, že sú, že sú podnikatelia, mienkotvorné osoby. No tak keď je s nimi kamarát, tak my môžeme mať tiež svojich kamarátov, možno o 2-3 levely nešie, ale môžeme. A prátame s tým, že keď on môže, tak aj my môžeme. Dobre, čiže uh, celé vlastne v také takéto znemožnenie vyšetrovania kaos sa dá urobiť čisto len uh, vlastne výmenou tých kľúčových osôb a tí, všetci tí ľudia, ktorí robia pod nimi, vlastne uvidia, že... Uh... Uvidia, uvidia, uvidia. Ak tam také typy vyšetrovateľov, jak bol pán Čuril alebo jeho kolektív, tak im je jedno, kto je nadriadený, oni vyšetrujú podľa zákona. Aj takí vyšetrovateľia sú v policajnom zbore a nadriadený ho nemôže ovplyvniť, nemôže mu prikázať, vyšetruj inak, vyšetruj inak, toto, za, toto, toto, ututlaj. A to môže povedať len taký nadriadený, o ktorom sa vie, že, že alebo ak toto spraví tým podriadeným, že potrebuje od nich niečo ututlať, tak vlastne tí podriadení ho budú mať v hrsti. Preň ho budú takí, čo to ututlajú preto, lebo čakajú, že keď aj on sám pre seba niečo potrebuje, tak ten nadredený mi nemôže nič povedať, lebo som to vybavil pre neho. A toto je, toto je tá vlastne štruktúra, ktorá tu bola zavedená v predchádzajúcich volebných obdobiach. OK, čiže sa nejakým spôsobom všetcia všetci... Všetci daž, sa navzájom držia. Zoberme si príklad, i keď možno, že to není hodnoverné. Exit poloch po týchto voľbách posledných, vyše 60% policajtov volilo smer zo 20 cez 20 volilo v republiku. A zoberte si toto. Policajti, ktorí vidia, že tá, politici smeru napádajú ich kolegov, sociálne istoty, vyslové dôchodky im chcú zobrať, dokonca ich chcú vyháňať z republiky, nazývajú ich zvery, mafiáni, zločinci, tak policajti volia politikov, ktorí toto prezentujú, že chcú urobiť. Ich kolegov, ktorí stíhajú, ktorí to robia, čo majú robiť, idú persekvovať a policajti volia tých, ktorí to idú urobiť. Policajti. Čiže čo chcú tí všetci policajti? Oni chcú zrejme to, aby bol taký šéf, aký bol predtým, aby mali len kľud, aby aj šéf niečo vybavoval. Oni mu to radi spravia, ale potom aj oni si môžu vybavovať, lebo už, už, už držia šéfa v hrsti. Čiže toto chcú policajti. Čiže ako keby tá atmosféra v policajnom zbore, čo sa týka týchto vyšetrovania, tak je ako keby v vozovkách ešte horšia ako keby než, než tej populácii. No ale v populácii je to jak pol na pol. V polícii to vyzerá, možno, že nemôžem beriť tým exit polom, lebo viete, to sú, to sú, údaje, to každý môže povedať, že volil, nemusí hovoriť pravdu, ale, ale napríklad pani Saková, Mala zrejme informácie z policajného zboru, povedala, že 95% policajtov nechce pána Hamrana. Viete, čiže tento štýl policajného riadenia, ak mal Hamran, že profesionáli sú manažéri, čistí manažéri, nie sú za, zaťažení nejakými aférami, toto sa policajtov nepáčilo. Zrejme. Určite sú aj svedomití, poctiví, len viete, sám poctiví medzi ostatnými, buď sa prispôsobíte, alebo ste mimo. Dobre, čo tak že naznačujete, že väčšina tých ľudí, ktorí sú tam, tak podľa tých výsledkov sú tam kvôli nejakým tým sociálnym výhodám a nie kvôli tomu, že im horí srdce pre právo a spravodlivosť? Viete, policajt, ak chce byť dobrý policajt, tak musí mať chladnú hlavu, planúce srdce a dokonale čisté ruky. Keď mu niečo z tohto chýba, tak potom bude voliť stranu smer. A chcieť taký policajný manažment, počas ktorého sa aj bez ktoréhokoľvek z týchto atribútov dá existovať. Dokonca možno lepší. Lebo, viete, je komp je, tí policajti vidia, že čurila a spol riešili fakt ťažké veci. Za, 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 začreli až do najvyšších možných štruktúr, či už biznisových alebo politických. A ako dopadli? S putami na rukách. Sú nazývaní ako zveri. Mafiáni. Mafiáni. Tak chceme toto vôbec? a volia, volia stranu, ktorá toto robí. Samotní policajti. Teda podľa tých prieskumov väčšina. A ako do akej miery tomu dôverujete? Tým prieskumom? No tak ja tiež, keď som chodil tú kampaň riešiť po Slovensku, tak ľudia mi vyslovili dôveru a pozitívne hodnotili, že som sa do toho dala tak. No ale a hovorili, že viete, že policajti vás nejak veľmi nechcú, že mám suseda policajta, ktorý vás nenávidí, ktorý na vás nadáva. Proste, toto boli odozvy ľudí, ktorí sa rozprávali s nejakými kamarátmi, susedmi, policajtmi. Čiže mal som informáciu, že policajti ako takí ma fakt nežerú. nechcú, aby som ja bol minister. Teda grot tých policajtov. Tak. A okay. takisto ani pána Hamrana. Ok, ale ako sa potom s takýmto niečím dá pracovať? Tak ja som s tým pracoval v kuse. Dá sa. Ešte keď ste boli vy. Keď som, bol, keď som bol okresný riaditeľ, tiež tí policajti veľmi sa nehrnuli bojovať proti mafiánom, Musel som ísť ja. Stále s nimi. Stále v noci, vodne s nimi. Bol som na dovolenke zrealizovať nejakú akciu, mafiáni dali trestné oznámenie na mňa. Že ja som to spravil zle. Ja som nikdy nepovedal, že to som nebol, ja však som bol na dovolenke, že policajti to niekde urobili chybu. Ja som to všetko bral vždy na seba. Vždy ja som išiel na inšpekciu vypovedať, vždy. Chránil som ich. Za mojich čas nikdy nebolo, neboli vyšetrovaní vyšetrovateľia, vždy len ja. A napriek tomu, napríklad z, <hým> pri hodnotenie, mal som najlepšieho kamaráta na obodnom oddelení. Spolu sme hliadkovali. A keď som bol okresný rediteľ, tak som zaviedol nejaké striktné hodnotenie, že presne kto má koľko urobiť, podľa toho budú odmeny, podľa toho budú povyšovanie, podľa toho budú osobné príplatky, len tí najlepší. Tí, čo nerobia nič, tak nič postupne odstaviť. No a zistil som, že ten môj kamarát už starší, na obodnom oddelení medzi najstarších patrí, nemal výsledky, tak som hovoril, počúvaj ma, nejaké výsledky si urobil, lebo ti budem musieť zobrať osobný príplatok, ináč to nejde. A on však sme kamoši, Jaro, že hádam to nespravíš. No a neurobil. Celú noc som rozmýšľal nad tým, že musím mu zobrať, aj keď je kamarát, lebo ja chcem, aby si ma vážili tí poctiví, tí svedomí, tí, aby nemohli povedať, že Spišiak, kým nenarazí na kamaráta, tak len dovtedy je objektívny. Tak som mu to zobral. A viete, čo bol výsledok? Že ma nazývali všetci, že ten Spišiak, to je taký, ako by som to nazval, poviem to tak jemne, debil on ešte aj najlepšiemu kamarátovi zobral osobný príplatok, viete. Čiže ste si tým rešpekt nezískali. Každopádne toto veľmi ťažké je overiť, to hovoríte len... Ja to nie je ťažké, overiť, to je fakt, myslíte, že si vymýšľam. No uh, ja si... neurážajte už, prosím vás. Ja si nemyslím nič, uh -huh. ja len hovorím, že uh, neviem, odkiaľ by som to akože teraz v rámci tohoto rozhovoru uh, uh, mohol overiť, tak len dodávam túto, že to je vlastne uh, vaše tvrdenie. Akým spôsobom teda dostať tých, č, čím viac tých ľudí, ktorí majú ešte, čistú Ešte, aby hlavu? som to dopovedal, tak po 20 rokoch som sa s tým kamošom stretol. 20 rokov sme sa neozprávali. Náhodou. A mi povedal, že ešte stále nemá osobný príplatok. Lebo vždy hovorí, že aj to si ty, ktorému spíš, ak zobra príplatok. To mi hovoril on. To som ani nevedel, že to až tak ďaleko siahlo. Ten môj, ten môj krok, čo som sa snažil byť naozaj objektívny, až takto sa to vníma. Dobre. Ako dostať do Policajného zboru viac takých ľudí, ako si vy predstavujete? Teda tá čistá hlava, srdce, ktoré horí a či a či a čist chladná hlava, srdce, ktoré horí a čisté ruky? Poviem to ešte raz, aby to bolo jasné. Planúca... Počkajte. Chladná hlava? Chladná hlava, planúce srdce a dokonale čisté ruky. Ako takých viac v Policajnom zbore? Policajte policajti sú len produktmi v spoločnosti. Keď spoločnosť je nastavená, tak ako je nastavená, alebo voľby vyhrali ľudia, ktorí preferujú tento systém vybavovania, známosti, nevadí korupcia, nevadí odsúdené policajné špičky. Teda tie najvyššie špičky ešte sú len v procese obžaloby, ale dosť vysoko postavení policajní dôstojníci sa popriznávali, že čo všetko tu páchali. A viete, priznanie je to ešte možno viac, ako dokázanie, lebo keď sa niekto prizná, tak len na základe ťarchy dôkazov sa neprizná nevinný človek. No a vidí, že tie dôkazy sú tak, že zbytočne sa to bude vykrúcať jednoducho. Sa pri... No a toto tých ľudí, tých ľudí nepresvedčilo a nevolili iné strany nejaké, ale volili práve tie strany, počas ktorých sa, sa to takto riešilo. OK, ja keď si predstavím napríklad toho, ktorý sa trošku viac rozumiem, čo je zdravotníctvo, nemyslím Aha. si, že je to tam úplne až také, že by napríklad nejaké zdravotné sestry, uh, boli polovička z nich, uh, rada vybavovala v, všeličo, všeličo možné, mám, samozrejme všade, v každej organizácii, v každej štruktúre, kde je viacej ľudí, sú aj taký, ale mám pocit, že, že to je skutočne minorita, nie? Že to je nejakým spôsobom prevládajúci názor? No. Možno, že ani toto není prevládajúci. Možno, že idú tí policajti do toho policajného zboru s týmto oduševnením, s týmto predstavzatím, že idú bojovať so zločinom. No ale ak je taký manažment a taká je situácia, že to sa nejak nenosí teraz bojovať so zločinom a vidí, že od, ja som profesne najlepší, riešim komplexné prípady a nie som mimoriadne povýšený. Povýšený je ten, ktorý nerieši nič. Po prípade ututle nejakú, nejakú trestnú činnosť niekoho, ktorý je kamarát s nejakým mojim nadriadeným, vidí, že ten sa dostáva do pozícií, vidí, že stačí mať stríka niekde tomu zavolať a už mu vybaví funkciu, tak, tak postupne zvážia tí poctivejší, čo to myslia vážne, že v tomto systéme sa asi nikde nedopracujem. Tak sa prispôsobím. OK. O tom, čo hovoril Matúšu, to ešto, že teda 1 až 3 dní na výmenu všetkých týchto kľúčových manažerov ktoré tam dosadila vlastne táto garnitúra. Je to možné? Dá sa to, tá, dá sa to takto za tie 3 dní? Vlastne... Dalo by sa to aj za jeden deň. Naozaj? Len teraz je tu právny problém, že sú chránené osoby, lebo sú oznamovateľia Dobre, to, sú, To je tých pár vyšetrovateľov, ale ja sa bavím o tom manažmente. Šéf NAKA, šéf inšpekcie a tieto sa funkcie. To, dá sa to urobiť aj za jeden deň podľa zákona, ktoré, ktorý schválili poslanci Olano, a teda koalícia, paragraf 35. OK, čiže Matovič tomu mu dopomohol? Áno. A nie Matovič, ale celá koalícia sa uzniesla. A to ste že... vy nevedeli byť na poplach, ako, ako poradca Mikulca? Byl pana som na poplach, byl som. A Mikulec byl na poplach dostatočne? Tak jednoducho, Asi nie. politická bola taká vôľa, že treba vymeniť smerákov jak to oni nazývajú v policajnom zbore, proste tých akože zlých. No a zákonným spôsobom, ktorý bol platný, to bolo komplikované. Bolo treba napísať vyhodnotenie, ofic služobné. A to by sa dalo, nie? Ale na to treba minimálne pol roka. Proste to je zdlhavé. Čiže neboli by, rýchlo by sa neplnili, neplnilo to pexeso uh, pani Remišovej? tých ľudí, ktorí majú byť teda... A vlastne samotná strana Olano vyčítala pánovi Mikulcovi, že to nerieši, že to robí zle, nejak pomaly, ale on len, on len dodržiaval platnú legislatívu. No a počkajte, ale on predsa nevymenil ani, ani ľudí na ministerstve, teda nielen v policajnom zbore, ale aj na ministerstvách zostal kopec tých uh, pôvodných vedúcich. takže no, tak, potom lebo... zrazu narýchlo, takže nechali chvíľku fungovať za tú dobu, čo ich mohol, dajme tomu, aj legálne ne nejaké... Nemohol to, nemohol, to len postupne bol tento paragraf, opätovne zavedený do zákona o služobnom pomere. Čiže to nebolo na začiatku, toto bolo po nejakej dobe, Áno. kedy? A vlastne. Čiže za ten čas teoreticky? Pán Mikuláš to chcel fakt riešiť demokraticky, tak, jak sa to má. Že nie politicky, nie svojvoľne, ale demokraticky. Čiže Takže podľa výsledkov. Tý, podľa výsledkov. Tí, čo sú, nech ukážu. Ja som im povedal pri tej prvej rekodifikačnej alebo reorganizačnej komisie, ktorú som viac menej moderoval, že nech navrhnú zefektívnenie, nech navrhnú čo najväčších možných svojich snoch si predstavovali, ako by mohol fungovať ich, ich útvar. Boli tam všetci manažery všetkých služieb policajného zboru, od kriminálky všetci. Navrhnite, pustite fantáziu, potom to budeme ladiť a vlastne urobím... No a oni povedali, že lepšie to už robiť nevedia, lebo že doteraz to robili najlepšie, ako vedeli. Že už teraz ako môžu byť, vlastne negovali sami seba. A hovorím tak, ale dôverodnosť polície bola minimálna najnižšia v celej Európe. Ak ste o tohto nevedeli urobiť nič lepšie, tak potom, tak potom ste ne, neni dobrí manažéri. Tak potom už postupne začali navrhovať. No a tu sa mali hodnotiť, či sú spôsobili, či vedia efektívne riadiť, či vedia posunúť policajný zbor. A na základe, na konci tohto procesu by sa mohli vyhodnotiť služobne, že, že sú nespôsobili zastávať tú manažerskú funkciu, v ktorej boli. Takto sa to malo robiť. Dobre, takže teraz za deň týchto ľudí kompletne všetkých vymení. Prídu tam noví ľudia, dajme tomu, ak ich Áno, a ešte, a ešte bude hovoriť, že vlastne len používa zákon, ktorí vlastne Dobre. schválili volenie. Dobre, ale potom hovoril napríklad, neviem, či to hovoril Lipšic alebo, alebo Hamran to hovoril, že vlastne ten človek príde, dajme tomu na Naka, a že už sa teší, ako tam tú Naka bude meniť, lebo tá Naka je ako keby zomknutá, alebo minimálne tie oddelenia, ktoré riešia tieto najzávažnejšie prípady. Dokáže to tam jeden človek nejakým spôsobom rozbortiť, alebo sú tie štruktúry teraz tak pevné, že jedno, kto tam bude šéfom? nepoznám ja do detajlov situáciu na naké Nebol som s nimi ani v kontakte, ani debat, som s nimi, ja neviem, ako sa volajú jednotliví manažéri. Čiže, ale dokáže aj jeden rozvrátiť kolektív, rozvrátiť tú súdržnosť, ak vôbec nejaká je. Sledujeme na Facebooku rôzne vyjadrenia aj pracovníkov znaky, alebo bývalých pracovníkov znaky, že je tu tá tendencia to rozložiť rôznymi, rôznymi ako by možno nespravodajskými, ale to povidernými rôznymi ťahmi. No a nakoniec to gro policajtov zváži, že či sa oplatí bojovať za spravodlivosť, za právo, za ľudí, alebo je výhodnejšie len tam sedieť, dostávať plat. A potom možno vidieť aj možnosť kariérneho stúpania. a tak. Spomínal ste to spravodajské rozkladanie. Do akej miery sa na tomto procese môže podielať slovenská informačná služba? Ja som nechcel použiť ten pojem, len ma inakší nenapadol. Nie, ja by som sa vás na to aj tak spýtal. Takže to sa nebyčujte. Spravodajská služba je dôležitý prvok bezpečnosti na Slovensku. Má kompetencie zbierať informácie. Má kompetencie robiť spravodajské operácie. Len tie operácie majú slúžiť k ochrane republiky, ochrane demokracie, ochrane ústavy a nie rozkladaniu týchto inštitúcií. Dobre, čiže môže napomôcť rozloženiu policajného zboru? No, ak to bude línia nejaká, tak áno. Čo špeciálna prokuratúra? Daniel Lipšic hovorí, že teda on nikam neodchádza. Môže toto nejakým spôsobom pomôcť udržať tie vyšetrovania pri živote? No nikto iný to nemôže udržať, len on, alebo špeciálna prokuratúra. Lebo ona je tá inštitúcia, ktorá má dozor nad trestným konaním. Nikto iný do toho nemôže zasahovať vo fáze prípravného trestného konania, len, len oni. Môže zasahovať špeciálny prokurátor tou svojou 363, ale nikto iný. Čiže je to veľmi dôležité, udržať. Čiže aj možno menej motivovaným vyšetrovateľom dokáže nejakým spôsobom vytýčiť tú cestu, ten dozorujúci prokurátor? Menej motivovaným vyšetrovateľom dokáže urobiť prokurátor to, keď vidí, že ten menej motivovaný vyšetrovateľ to vedie nejak pomaly alebo neprofesionálne, doľava, doprava, nie priamo k cieľu, môže prikázať, alebo môže mu ten spis dokonca odňať. Alebo prikázať nadriedenému, aby odňať. A môže poveriť tým vyšetrovaním iného vyšetrovateľa. To môže prokurátor. Prokurátor nie oddelenie, ale priamo iného vyšetrovateľa? Že on si vyberie, že nie je Áno, Matkovička, toto robili, toto Januviček. robili aj prokurátori v prípade, špecia, pred, v prípade inšpekcie, ktorá vyšetrovala NAKU. Čiže nemohol, alebo Rejiteľ inšpekcie nemohol odňať spis, lebo prokurátor by s tým nesúhlasil. Ak by odňal dal inému, tak prokurátor mohol povedať, že to nie je dobré naspäť tomu pôvodnému. Hej, keď spomínate tú inšpekciu, tak uh, advokát uh, vyšetro, vyšetrovateľov na K okolo Jana Čurilu uh, dal informáciu, že sa zistilo, že vraj to odpočúvanie nerobila inšpekcia. Mhm. Je toto podľa vás závažná vec? Povedie to niekam? Neviem, ako sa to zistilo. Neviem, či to vôbec tak je, ale zrejme, keď advokát tak rozpráva, tak asi vie, čo hovorí. No tak, tak môže, byť s tým, môže to byť problém. A hlavne vtedy, ak tá inšpekcia robila prepisy tých odposluchov. A keď je fakt pravda, čo sa medializovalo, že im to len tam niekto doniesol napálené na cd a nie ich vlastní pracovníci z inšpekcie to cd nahrávali, tak nie je garantované to, že to cd už nebolo zmanipulované, Čiže tie prepisy, či sú prepisy naozaj odpočutých hlasov a rozprávaní na tej nake. Tam sa ukázali nejaké manipulácie, mimo aj teda v tých častiach, ktoré boli uh, prezentované na um, tlačových konferenciách. Čo vy očakávate o najbližšieho obdobia, čo sa týka policajného zboru? Teraz sme sa bavili o rôznych možnostiach a O, o, o rôznych princípoch fungovania, ale čo vy očakávate? Ja, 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 ja tak dúfam a budem sa snažiť zo všetkých možných síl to udržať, aby tí policajti, ktorí, ktorí to myslia vážne, ktorí naozaj chcú bojovať s kriminalitou akoukoľvek, aby bojovali, aby sa nedali zmámiť tým lákaniam všelijakým kamarádským, aby, aby vydržali a aby... Aby, aby, aby postupovali podľa zákona. Nenechali sa odradiť od takejto činnosti. No, to je, ako uh, sa hovorí, nádej. To je nádej je áno. Pravým opakom, je očakávateľného môj... výsledku. A čo je ten očakávateľný výsledok? No, že za to takto bude robiť. Že tí policajti, tí vyšetrovateľia, ktorí sú samostatní, orgán činný v trestnom konaní, ktorému do jeho vyšetrovania nemôže zasahovať nikto. Nikto len prokurátor. Že tak to budú robiť. To také, jak hovoria politici, rozviazané ruky, nerozviazané ruky. Viete, to, to nadriadený nemôže prikázať. Ak prikáže, tak prekročí zákon. A policajt to môže odmietnúť, ten vyšetrovateľ, ten poctivý. On si to môže vyšetrovať, jak on uzná závodné. To je dôležité. Ale keď, si uzná, keď vidí nadriadených, aká je atmosféra, tak podľa neho, podľa neho vhodné je teraz to radšej nevyšetriť, viete. To, to je to zviazanie a rozviazanie rúk. Dobre, ale ešte raz sa pýtam, čo sa teda bude diať. Vy, vy, je to tak, že teda, ak som to už teda správne pochopil, lebo sa vás tu pýtam opakovane, že tí posti vyšetrovateľia budú ďalej vyšetrovať ano. a všetko pobeží tak, ako... Tak... No, no dúfam, ať. že to tak bude. Malo no, by no, to tak ja byť. Ja sa pýtam, čo dúfate, ale ako to bude? No nebude to tak. No, mňa, tak povedzte, ako to podľa bude. Podľa mňa policajci podlahnú lebo vždy zvykli podľahnúť tomu mámeniu, toho nič tým sociálnym istotám, tým odmenám pravidelným, či robím, či nerobím, možnosť kariérne stúpať poznámosti, nie podľa výsledkov, tak toto sa stane. Obdobie takéto. Temná? Nechcel som to povedať, lebo v podstate... To na to má Hamran kopírať. Nemá, ja som povedal, že temné síly Aha, ok, tak pardon, no, takže ja to vy potom, si to... Aha, ja lebo pras, si to tak prisvojil, teda. To každý si to už prisvojil, už preto to ja teraz nehovorím. Čo sa týka vyšetrovania týchto kľúčových kauz, myslíte si, že to skončí v nedohľadne, teda tie, ktoré ešte nie sú... Následné? Viete, čo je ešte dôležitejšie, jak skončia tieto kauzy. Veľa ľudí už je odsúdených, pravoplatne neprav tie budú odsúdené, tie skutky. Niektoré sú obžalované, niektoré sú v proces vyšetrovania ak sa to aj skončí tak, že sa to takto stopne v tejto pozícii, nie to bude to najhoršie, čo sa teraz môže stať. Horšie bude to, ak bude pokračovať vybudovanie takéto obdobného systému, aký tu bol, aký bol preukázaný týmto vyšetrovaniami. podľa a to, vás reálne hrozí? Toto reálne hrozí, že ten systém sa ide opäť budovať a tomu by sme mali nejakým spôsobom predísť z opozičnej nejakej možnosti, aby sa toto nevybudovalo, lebo to, to bude potom to najhoršie, čo sa tu stane. No a nie je to teraz tak, že tí ľudia budú mať živej pamäti to, ako, lebo nezatýkali sa iba vyšetrovateľia NAKA, tí boli teda až, až, až neskôr naozaj, koľko funkcionárov vlastne skončilo v Putách celách, skončil tam aj Robert Kalinák, možno by tam skončil aj Robert Fico, keby ho vydali poslanci súdu na rozhodnutie. No, Rozumieme si. Uh, nebudú sa ako keby báť toho, aby aj oni raz takto neskončili? Okay. Tí, ktorí by to chceli znova budovať? No. <kým> Budú to robiť podľa situácie. Postupne, malými krokmi. Až. Čiže nebudú do toho hr, ale... ale Určite, ten že systém, nie. keď sa prestaví, tak vytvorí vhodné podmienky, ako keď ako keď necháte proste banán v chladničke, alebo nie, bez chladničky, tak za chvíľku z ale... Problém je aj v tom, že aj v spoločnosti prevláda ten názor, že ľudia si myslia, že možno bolo lepší počas toho Fica, lebo všeli, čo sa dalo vybaviť, neprišla, keď aj prišla nejaká kontrola, dala sa uplatiť, alebo som mohol vo svojej reštaurácii sem tam zadarmo za dať kávu colníkom, policajtom, alebo aj obed, No Predpokladal som, že keď ma zastavia na ulici, tak ma nespokutujú, alebo keď na kontrolu, tak ma neskontrolujú. Viete, to, to je v tých ľuďoch. A zrazu nastala situácia, že chodili kukláči, ráno brali všelijakých ľudí, podnikateľov a teraz aj to podnikateľské prostredie rozmýšľalo. Ja viem však, že, že teraz každé ráno môže prísť Maka alebo Links komandová, ma zavrú, pretože niekto koho som nahneval pred desiatimi rokmi, teraz väčší proti mne. Poznám aj ľudí, ktorý, ktorým sa nepáčil teda spôsob riadenia spoločnosti smerom, lebo tá korupcia obrovská už bola evidentná. Už tie korupčné machinácie boli na vysokej úrovni, tak volili v prvom štádiu v stranu Olano, teraz, volili, teraz už je progresívne Slovensko, lebo nechceli už ten brutálny systém. No ale keď nakoniec dôli dopadli tak, že postaví vládu smer, hlas a SNS, tak v podstate si vydýchli, Hu, tak predsa len to bude tak, jak to aj bolo, pekne pomaličky. Nebude ten, tá snaha každého pozatvárať. Dobre, takže môžeme povedať, že vyšetrovanie kľúčových kaos s politickým pozadím sa pravdepodobne zastaví. Ja dúfam, že dúfam, ja furt hovorím, že dúfam, ale neviem povedať, či sa zastaví, či nezastaví. Nemalo by sa zastaviť. Dobre, dobre, tak nemalo by sa. Pán Spišiak, každý... Tak to vám poviem. Ak tam nechajú tých vyšetrovateľov, ktorí to vyšetrovali doteraz, tak určite sa nezastaví. Títo vyšetrovateľe sa nenechajú zmámiť tou vidinou, ktorou sa možno dokážu omámiť tí ostatní policajti, ktorí volili stranu smer. A tých vedia odstaviť ako? Týchto vyšetrovateľov, keďže sú už aj oznamovateľe korupcie. Keď sú oznamovateľe, tak teraz to bude väčší problém, tak budú musieť zmeniť zákon o, na ochranu oznamovateľov, zrušiť úrad celý to, ale to bude, to bude taký signál pre, pre Európu, pre celú demokraciu na celom svete, že ak si toto trúfnú, tak si to trúfnú urobiť, tak už potom je naozaj problém. Keďže jednoducho ich neodstráňa. Jednoducho ich zákonne nemajú, ako? A kým oni tam budú, tak to budú vyšetrovať riadne. O tom som presvedčený. Pán Spišiak, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči do tej kamery. Hm, tak ja by som chcel odkázať tým, ktorí možno zúfajú alebo chcú odchádzať z republiky, že sa tu nedá ďalej žiť, že vydržme. Snažme sa presvedčiť všetkých, že to, čo prezentujú tie strany, ktoré sú teraz v opozícii, je budúcnosť, a že tí, ktorí veria tú okamžitú nádej vyrovnania sa so všetkými problémami svetovými pod súčasnej vlády, že nemajú až tak pravdu. Treba ich presviečať a vysvetľovať, že čo je to demokracia, čo je to budúcnosť, čo to je rozvoj spoločnosti. Toľko. Ďakujem za rozhovor. A ja.